Dnes ráno sme pre vás naskladnili ďalších 43 vozíkov byliniek, trvaliek, predovšetkým do záhonov z Talianska. Čo sa týka mety, tam je 7 druhov, cena 2,69. Rozmarín rovnako hustý, prekorenený, kompaktný, klasická forma do vysoka, rovnako cena 2,69. Hitkotka, levandula, ktorá je kompaktnejšia forma s drobnejšími kvetmi. Levandula 2,69, strieborná forma veľmi dobre prezimuje u nás, prekorenená, plný koreňový bal, už v tomto roku bude veľká, bude aj kvitnúť, cena 2,69. Meta rôzne druhy do ovocných nápojov, niektoré sú vhodné aj na čaj, ale väčšinou sú to ananásová, jahodová, čokoládová, klasická pepermitová chuť. Rovnako máme izop, metu spomínanú ananásovú, citrónovú metu, klasickú príchuť, citrónový tymián, koriander. Ďalej máme melisu, cena 2,69, výborná do ovocných drinkov cez leto, veľmi výrazne aromatická. Šalvie, rôzne druhy, panašované listy, buď takéto do žlta, alebo tieto, alebo klasický druh šalví. Rozmarín sme si už povedali, všetko cena 2,69. Okrem toho, takéto krásne argirate má veľké, kvitne od teraz až do jesene, hodné aj na slnečné miesta. Argirate mám na kmeni, šrepníku cena 8,99. Bazálka cena 2,69. Rovnako z Talianska výborná, kvalitné rastlinky. Levandulu Stochás, táto žiaľ u nás vymrzá, ale veľmi pekná je do výsadieb, predvchod alebo kdekoľvek do záhonov. Kvitne rovnako teraz a potom v lete. A oregano rovnako 2,69. Do drinkov je výborná táto aloizia citrónová, tiež výrazne aromatická, pažitka a ligurček. Všetko v cene 2,69. Klasická šalvia officinalis a potom ťahavý rozmarín, tiež veľmi populárny, nejde do výšky, ale ide dolu. Neskôr pekne kvitne takými drobnými fialovými kvetmi a cena 2,69. Kontajnerové rastliny prišli nám za cenu 34,99. Sú v tom aj figy, mandle, marhule, jablone, hrušky. Ak potrebujete k tomu nejakú kvalitnejšiu zeminu, máme v akcii 60 litrový náš substrát v cene 4,79. Bobkový list, malý kontajner 4,99 a veľký šrepník 7,99, väčšia rastlina, mocnejšia, hodná do záhody. Žiaľ u nás tiež vymrza cez zimu, takže potrebné schovať. Materina dúška rovnako v cene 2,69 už s kvetom.